Dobrý deň. Dneska tu ja, pán Excel, vám vysvetlíme, ako používať studentov T-test, alebo to potrebujete, respektíve máte nejakú úlohu a neviete s tým pohnúť. Na studentov T-test potrebujeme dve skupiny dát, ktoré ja už som si tu napísal. Skupinu 1 a skupinu 2. Skupina 1 bude nám predstavovať ľudí z pedagogickej fakulty, skupina 2 budú ľudia z FTVŠky. Tieto dve skupiny, respektíve je nejaký dlhoročný spor medzi týmito dvoma fakultami a chcú zistiť, že či ľudia z pedagogickej fakulty, čiže skupina 1, ktoré sú ako vybratí z tejto fakulty, náhodne vybratí, hádžu na kôš a koľko košov dajú z 20. To isté platí aj pre skupinu 2. Tak, ľudia došli a začali hádzať koše, takto to dopadlo. No, vidíme tam nejaké čísla, vidíme koľko dali košov. A teraz si spočítame, koľko ľudí bolo v tých skupinách, takže tu napíšeme počet a použijeme. Môžeme to samozrejme robiť aj z hlavy, ale keď už máme tu, tak môžeme použiť funkciu count, ktorá nám ľahko, rýchlo spočíta, koľko ich tam bolo. Takže v prvej skupine bolo 11 ľudí, to isté urobíme v skupine číslo 2. No, tu bolo o dvoch ľudí viacej, čiže 13. Naša ďalšia otázka, koľko asi tak priemerne hodili. Na to prídeme veľmi ľahko, použijeme tiež funkciu. Napíšeme rovnako, že average. Average, výborne. A označíme si skupinu 1, dáta skupiny 1. To isté urobíme v druhej skupine. A zistíme, že v skupine 1 priemerne hodili 8 košov, v skupine 1 priemerne hodili 12 košov. Ďalej nás zaujíma smerodajná odchýlka, čiže plus minus koľko tých košov hodili. Na to použijeme tiež funkciu, rovná sa stdev. Odklikneme, opäť označíme ľudí v skupine 1. Odklikneme výraznejšie, označíme ľudí v skupine 1, to isté urobíme v skupine 2. Vyzistili sme, že v skupine 1 bol priemer, čiže tých košov hodili 8 a plus minus 6 košov. V skupine 2 to bolo 12 a plus minus 5 košov. Môžeme si na základe týchto informácií povedať, že skupina nejaká hádže štatisticky, že ľudia na pedagogickej fakulte štatisticky hádžu lepšie na kôš alebo horšie na kôš ako ľudia na FTVŠke. Asi nie. No, nemôžeme to urobiť. Použijeme na to spomínanú funkciu, spomínaný test studentov T-test. Studentov T-test nájdeme tak, že pôjdeme sem a tu nájdeme, že vzorce. Klikneme na vzorce a tu nájdeme štatistické vzorce. Pokiaľ ich tu nevidíme, tak sa budú nájsť v štatistických vzorcoch, to je tu. A tu je to zoradené podľa abecedy, tak studentov T-test bude niekde dole. Výborne. Dá nám 4 veľmi zákerné otázky. Keď to prvé dve sú až také zákerné nie sú, on sa nás iba spýta, že ktorí ľudia boli v skupine 1, ktorí ľudia boli v skupine 2. Vyplníme. Ďalšia naša otázka, ktorú nám tento krásny Excel povie, že či nás zaujíma, či je jedna skupina lepšia ako druhá, alebo či je skupina jedna horšia ako tá druhá, alebo či nám to je jedno a chceme zistiť, či je lepšia alebo horšia.
Pokiaľ chceme zistiť, či je lepšia alebo horšia, zvolíme možnosť 2, čiže by to bola obojstranná distribúcia. Keby sme chceli iba, či je lepšia alebo horšia, tak je jednostranná distribúcia, zvolíme číslo 1. Myslím si, že to je celkom jednoduché. A my chceme zistiť, či je lepšia alebo horšia, tak zvolíme číslo 2. Ďalej sa nás pýta na typ t-testu. Excel pozná 3 typy t-testu. A to sú buď to párové t-testy, alebo dvojvýberové. Čo znamená párové? Párové nám znamená to, že skupina 1 a skupina 2 by už neboli ľudia z FTVšky, ale bol by to jeden a ten istý človek, ktorý na začiatku hodil 7 košov a potom došla nejaká situácia, dajme tomu nejaká jeho priateľka alebo pre dievčata priateľ a zázrakom hodil ten človek alebo tá slečna alebo hocikto viacej košov alebo menej. To isté by sa stalo s človekom 2, s človekom 3, 4, 5, 6. A my by sme chceli zistiť, či príchod priateľa alebo priateľky nejako ovplyvňuje hodovú bilanciu, koľko košov dá z 20. Lenže my samozrejme toto nie, lebo toto je veľký súboj medzi pedagogickou fakultou a fakultou telovýchovy a športu, takže sú to dve rozdielne skupiny. Ostávajú nám vlastne na výber z Excelu s rovnakým rozstylom a s nerovnakým rozstylom. Aký je to rovnaký a nerovnaký rozstyl? No to je veľmi zapeklitá otázka, nebudeme sa k nemu vyjadrovať. Môžeme celkom s čistým svedomím zvoliť možnosť 3, lebo si nie sme istí. Zvolíme možnosť 3 a hodíme Enter. Vyjde nám toto číslo. Pokiaľ nám to stále nedá a budeme si hovoriť, čo ak ten rozptyl je vlastne dobrý a není až taký rozdielny, tak by sme si prepísali tú číslo 3 na číslo 2. A ako vidíme, vychádzajú nám v podstate rovnaké čísla, takže to nemá zmysel ďalej riešiť. Zvolíme možnosť 3. Čo nám teraz vzniklo? Určite ste už niečo počuli o nejakej takej kritickej hodnote. Kritická hodnota je vlastne číslo, ktoré musí výsledok prekročiť, aby sme ho mohli považovať za štatisticky významný. Táto hranica najzákladnejšia je 0,05, aby sme mohli štatisticky povedať, že ľudia na pedagogickej fakulte, ktorých zastupuje skupina 1, sú lepší alebo horší ako skupina 2, čiže ľudia, ktorí študujú na fakulte telovýchovy a športu. Tak porovnáme tieto dve čísla. A 0,09 nie je menšie ako 0,05, tak môžeme povedať, že štatisticky nie sú lepší ľudia na pedagógike, nie sú lepší hráči, nehádžu lepšie, nech sa výkokcem, ľudia na FTVške ako ľudia na pedagogickej fakulte. Prečo? Lebo nám dáta toto prezradili a t-test nám vyhodil takéto čísla, ktoré neprekročili kritickú hranicu. Dobre, to je asi tak všetko, čo som chcel demonštrovať. Mali by ste si vedieť zvoliť, aký typ testu chcete použiť a mali by ste vedieť ho správne vyplniť. Dobre, ďakujem vám za pozornosť, dúfam, že vám to nejako pomohlo.